Dobre, takže dnešná téma znovu je dynamické programovanie. Na prednáške odznejú dva algoritmy. Dobre. A začali vlastne ste k tomu pričuchli pri Fibonacciho postupnosti, ktorú sme už riešili pomocou dynamického programovania. Predmet, alebo táto problematika sa bude ešte riešiť v predmete optimalizácia, ktorý budete mať v 4. roku štúdia. A preto my to prebehneme len bez nejakých dôkazov a podobne. Jednoducho vyskúšame nejaké technológie, nejaké algoritmy a povieme si, ako to vlastne funguje. Dôležité je, že keby ste išli na programátorskú súťaž v programovaní, ktorú chodíme pravidelne, tak určite aspoň jedna úloha je na dynamické programovanie. Ono nájsť, že je tá úloha na dynamické programovanie je dosť náročné a potom, keď to aj nájdete, tak druhý náročný prístup je nájsť, ako to riešiť pomocou dynamického programovania. Keď zoberiete Fibonacciho postupnosť, teraz to hovorím, lebo som si to už raz povedal, takže môžem rozmýšľať, ako mám to lepšie povedať. Máme za sebou Fibonacciho postupnosť, čiže máme sa od čoho odpichnúť. Ešte taká malá poznámka, že vlastne vy ste prvý ročník, ktorý toto preberie takto podrobne. V rámci štúdia algoritmov 2 ešte to nebolo prednášané tak detailne. Takže tým je to nové. A je to tzv. Problémové vyučovanie, s tým, čo má. To je také vyučovanie, s ktorým má vyučiť si problémy. To je lema docenta Siváka. Tak skúsim to mať bez problémov dať. Takže dynamické programovanie. Keď sme zobrali Fibonacciho postupnosť, výpočet pomocou dynamického programovania, čo sme tam vlastne robili? Pamätali sme si medzivýpočty. Čiže prvá vlastnosť dynamického programovania je, že my si vlastne budeme pamätať niečo, čo sme už vypočítali. Nejakú časť pod problému. Čiže ak by sme sa pozreli na výpočet Fibonacciho, napríklad pre číslo 5, tak to bolo rozdelené na ten istý algoritmus, ale na nejaké ako podproblémy, ktoré robia ten istý algoritmus, ale na nejakej menšej hodnote, menšom stupe, menšom vektore. Keď sme takto išli ďalej, tak sa to vlastne delilo s tým, že ak sme to riešili rekurzívne, tak sa to stále opakovalo. A keď sme mali dynamické programovanie, tak vlastne keď sme vyrátali raz Fibonacci 1, tak sme od toho Fibonacci 1 už ďalej napríklad tu nežiadali, lebo sme vyrátali túto hodnotu tu, čiže sme si ju niekde pamätali. Takže prvá vlastnosť, keď sa pristúpi k dynamickému programovaniu, je, že máte nejakú tabuľku, jednorozmerné pole alebo dvojrozmerné pole, pri Fibonacciho to bolo jednorozmerné pole, kde sme si pamätali medzi výsledky. Ďalšia vlastnosť, druhá je, že sa vlastne jedna úloha delí na podúlohy, ktoré sú približne podobného typu a keď sa dorátame až po nejakú takú základný výpočet, tak potom spätne skladáme výpočet smerom hore. Takže je toto princíp algoritmu, čiže tu máme nejakú pole Fib, a sme tam postupne rátali, že Fib0 je 1, Fib1 je 1 a potom už Fib2 sa rátalo ako súčet, pamätalo sa a tak ďalej, čiže sme už potom stiahli do tabuľky. Čiže je to algoritmus, ktorý je typu rozdeľuj a panuj, s tým, že sme sa s ním stretli už pri napríklad binárnom vyhľadávaní, kde delíme interval na dve polovice a potom ďalšie polovice až po nejakú elementárnu časť. A s týmto prístupom rozdeľuj a panuj sa ešte stretneme pri ďalších algoritmoch, ktoré budeme riešiť najmä pri triedeniach, a to bude merge sort a quick sort. Tam sa k tomu dostaneme. Takže, keby som to tak zhrnul, mám to tu v prezentácii. Dynamické programovanie je teda vec matematiky, matematická technika, ktorá sa implementovala do informatiky a je to približne prvá polovica 20. storočia, keď sa to vynašlo. Čiže je to staré možno 60 rokov, nič iné viac. Je to pána Richarda Bellmana, ktorý to publikoval v článku, ktorý máte v Moodle. Teória dynamického programovania. Je to tento článok som si požičal z roku 1952, myslím. 54. 30. júl 1954, keď bol publikovaný. Má to 27 strán, môžete si to prečítať, je to písané na stroji, písacom. Takže nech sa páči, koho by to zaujímalo podrobnejšie,
kde siahajú korene, tak máte to v Moodle. Naspäť k prezentácii. Takže, ako som povedal, je to v predmete optimalizácia, budete rozdielovať a panuj systém. Využívajú sa teda dve vlastnosti, a to je delenie na podproblémy a pamätanie si medzi výsledkov. Čiže z každého vyriešeného podproblému si pamätáme výsledok, ktorý mal byť optimálny. Kedy sa dá použiť dynamické programovanie? Vtedy, ak môžete teda deliť úlohu na menšie podproblémy a viete výsledky z týchto riešení podproblémov skombinovať do riešenia nadradeného problému. Tu sme to vlastne mali, že toto je menší podproblém a kombinácia jeho výsledkov nám dáva hodnotu väčšieho podproblému. Keď toto je splnené, to je prvá vec. Druhá vec je, že keď budeme deliť problém na podproblémy, tak tá množina podproblémov nemôže byť veľmi veľká. Veľmi veľká, mám v úvodzovkách, z toho titulu, že to je nepresná definícia, že kedy je tých podproblémov množina veľmi veľká. Už vtedy, keď nám prejde trpezlivosť pri hľadaní riešenia na počítači, najmä, hej, to je taká vágna informácia. Čiže ukazovatele, kedy je možné použiť dynamické programovanie, vieme úlohu deliť na optimálne podštruktúry, čiže ako tu sme ich vedeli deliť na optimálne, je, že Fibonacci postupne sa delí na menšie a menšie. A ďalej, že problémy sa musia vedieť prelínať. To prelínanie znamená, že mne sa napríklad opakuje nejaký podproblém viackrát. To riešenie, čiže Fibonacci 1 bol tu riešený, ale riešený aj tu, nachádza sa aj tu, čiže ja viem ten medzivýsledok, ktorý vypočítam, použiť. Nemá to zmysel vtedy, ak ho vyrátam raz a zapamätám si ho, ale už nikde inde ho nepoužívam. Keď sme si takto rozdelili hlavný problém na podproblémy a neviem to skombinovať, tak nezískam nič neušetrím, lebo musím stále riešiť novú úlohu. Čiže to prelínanie je veľmi dôležité. Čím sa to lepšie prelína, tým sa blíži viac k optimálnosti. Takže je tam pojem, že ukladanie výsledkov z riešenia podproblémov postupuje sa teda ono sa to rozdeľuje a panuj. Ide tým, že delíme problém na menšie podproblémy, to je to rozdeľuj, smerom dole, a panuj je, že zbierame spätne výsledky, ktoré máme a používame ich. Takže vlastne my pomaličky prebúbleme k tomu najmenšiemu, vyrátame a teraz od toho najmenšieho zbierame tie hodnoty smerom hore s tým, že si ich pamätáme v nejakej tabuľke. Konštrukcia riešenia. Keď máte nejaký problém a chcete naň použiť dynamické programovanie, tak musíte vedieť, kedy je to riešenie optimálne, charakterizovať, že vtedy mám optimálne riešenie. Ďalej, musíte vedieť definovať rekurzívne toto rozdelenie optimálneho riešenia. Tuto pri Fibonacciho to bolo jednoduché, lebo vtedy, keď vyrátate vlastne jednotlivý členných Fibonacciho postupnosti. Čiže tento druhý bod sme ešte nevideli, čo je to optimálne riešenie. Ďalej, musí byť možnosť teda riešiť to od menších problémov k väčším, ten spätný chod, a že vlastne musíme vedieť skonštruovať optimálne riešenie zo tých menších výpočtov, čiže spätne ho skladať. Čiže my tu vlastne tie súčty nám to skladajú smerom hore, že toto sme schopní poskladať. Toto je teória, ale je pravda, že je jednoduchá. Rozdeľovať úlohu na podproblémy, vyriešiť podproblém, uložiť jeho hodnotu a nadradený problém riešiť pomocou výsledkov predchádzajúceho podproblému. No lenže nie je to až také jednoduché. Je to úloha podobne ako v matematike, že treba vyriešiť veľa príkladov tohto typu, aby ste pochopili, ako sa to dá použiť. Ukážkové úlohy, ktoré budeme mať. Takže je to Fibonacciho postupnosť, to sme mali, takže tej sa dneska nebudeme venovať. Potom je to najdlhšia vybraná spoločná postupnosť, to sa volá, že tzv. LCS problém. Potom je to vzdialenosť úpravy textu, čo je sľubovaný edit distance. A potom je to posledné, to je ten problém batohu, ktorý riešiť teraz nebudem, iba si ho opíšeme. Takže o čom je to? Najdlhšia vybraná spoločná postupnosť. To je ten problém LCS. Mám
máme dva reťazce, to je vlastne predpríprava na ten edit distance. Máme dva reťazce, máme reťazec A a reťazec B. Vybraná postupnosť je taká postupnosť, to je zadefinované, že pozerám postupne, vyberám z každej postupnosti, vyberám prvky, čiže tu môže vybraná postupnosť ADF, ASD, ASA, ASC, alebo aj ASDF, AC, že vyberám si prvky v tom poradí, ako sú. To isté robím v druhej postupnosti, ale vybraná spoločná postupnosť, najdlhšia, je taká, že viem vybrať prvky stadiaľto aj stadiaľto, tak, aby som mal čo najviac ich. Čiže ak sa na to pozriete, tak je to vlastne prvok A, D, F, C. Čiže najdlhšia tá postupnosť je A, D, F, C. Toto je prvá úloha. Druhá úloha je vzdialenosť úpravy textu, to je ten edit distance. Napríklad, to je úloha, že ako z jedného reťazca dostať druhý, takže môžete použiť najmenším počtom úprav. Môžete použiť prepísanie hodnoty jednou hodnotou, druhou hodnotou. Môžete použiť vymazanie alebo vkladanie. 3 možnosti. A otázka znie, akými najmenšími postupom to vieme dosiahnuť. Hej, to je celé. Tretia úloha, a to je problém batohu. Som vybral 3 problémy, hej, ale ich je viacej, ktoré možno týmto riešiť. Problém batohu je, že máte zlodeja, ktorý prišiel do trezoru. Máte ruksak, ten ruksak má obmedzenú kapacitu a každý predmet má nejakú cenu, ale nejakú hmotnosť, nejaký objem. A teraz, ako vybrať predmety tak, aby ste ruksak využili maximálne, s tým, aby ste nakradli najväčšiu hodnotu. Hej? Čiže tam sú dve také, tu sú vlastne predmety a tu sú ich ceny. A čiže mám predmet, ktorý má hmotnosť 3 kg, ale má cenu 1 euro. Hej, to môžeme, že kilogramy, a to môžeme, že eurá. A mám tam predmet, ktorý má pol kilo, ale má hodnotu 7 eur. Máme tam predmet, čo má 4 kg, má cenu 2 eur. A tak ďalej. Ale zlodejov batoh môže odniesť dohromady 10 kg, viac neodniesie. Čiže môže ísť do hmotnosti 10 kg. Ako navyberať prvky tak, aby ich hmotnosť bola, aby ich cena bola maximálna. Dá sa to riešiť dynamickým programovaním, dá sa to riešiť niečím, čo sa volá pažravý algoritmus, greedy algoritmus. Zase greedy algoritmy budete mať na optimalizácii, takže toto nebudem riešiť teraz na algoritmoch. Keby som veľmi chcel, tak dáme aj greedy, hej. Ako hladný, nie greedy ako mriežky, ale greedy algoritmus. Takže dnes teda skúsime tieto dva s reťazcami, čiže vybraná postupnosť, najdlhšia, a potom si dáme edit distance. To by nám mohlo pre objasnenie si pojmu dynamického programovania postačovať. Viac v predmete optimalizácii, dobre? Takže tu máme prezentáciu, už opravenú bez chýb, dúfam. No. Ideme na algoritmus, ktorý som otvoril kde. Máte ich zase v Moodle, čiže LCS problém a edit distance problém. Poďme sem. Spravím to takto. Použijem kopírovanie. Môžete sa vyskúšať aj vy, ak nemáte vytlačené kódy. Tu na použitie, na hľadanie budeme používať tabuľku, ktorá bude dvojrozmerná. Aby sme boli kompatibilní s mojím programom. Budem trošku kameramanovi behať hore-dole, nech sa nehnevá na mňa.
LCS, sorry. Som dyslektický. Trošku to zväčšíme. No, ja to spustím. Tak. No. Na začiatku máme dva reťazce, ktorých chceme nájsť vybranú postupnosť, ktorá je najdlhšia v oboch. Čiže mám tam reťazec A, B, C, D, A, F. Ešte, aby sme vedeli, ktorý je prvý, ktorý je druhý. S tým sa tiež dobre vyhral. Čiže prvý reťazec je A, B, C, D, A, F. Druhý reťazec, to v aplikácii uvádzame, je ACBCF. Na YouTube existuje veľa vysvetlení týchto algoritmov. Odporúčam, ak to chcete pochopiť, nepozerajte tie matematické, pozerajte tie informatické, kde sa nehrá tak s teóriou, ale ukazuje sa, ako sa to robí. A potom sa pozrite na tú teóriu, že prečo to tak funguje. Takže máme dva reťazce. Ja si prepnem naspäť do tohto. Takže urobíme si tabuľku, len ten reťazec trošku ja som upravil. Keď budete pozerať kód, tak som urobil z toho reťazec x a y, pričom do každého reťazca som sem vložil ešte medzeru predtým. A, B, C, D, A, F. A tu máme A, C, B, C, F. Toto som urobil kvôli tomu, že ja si vyrobím tabuľku, kde prvé slovo je rozpísané v stĺpci. Čiže tu máme medzeru, tu je písmenko A, B, C, D, A, F. Tu máme druhé slovo. Drvič kriedy. Tu máme tiež medzera. A, C, B, C a F. A, C, B, C, F. Teraz tá konštrukcia, ako prebieha. Ideme naspäť do kódu. Tu sú nejaké inicializácie, to musím zavrieť, ak sa dá. Trošku si urobiť poriadok. Ideme sem do kódu. Ops. Tak, tu je kód. Je to v podstate veľmi jednoduché. Na začiatku vyplníme tento riadok nulami. Tento ani nemusíme. No, dáme takto. Nulami. Teraz vlastne pozerať na... Ideme robiť to rozdeľuj. Ideme pozerať postupné kroky, že koľko zmien, aká je vlastne, či sa tie, zoberiem si, že ten reťazec je medzera. Hej. Tam dáme nulu. Teraz máme medzera A. Máme tu reťazec A a tu reťazec medzera. Otázka znie, že je tam nejaká vybraná postupnosť, ktorú by sme mohli mať spoločnú? Nie je, hej, lebo medzera a tu máme A, B, C, D, až tu je nič. Zase už som to prehnal teraz s tými medzerami. Načení som urobil o jeden stĺpec viac. Čiže z tejto, vlastne ja chcem porovnať tieto postupnosti, takže tu nie je nič, akože medzera nemá nič spoločné. Máte vlastne podreťazec medzera a podreťazec A, B, C, D, A, F. Takže dáme tam nuly. A teraz ten postupnosť
Postupnosť je takáto, že ja idem postupne v poriadkoch a pýtam sa, že či niečo máme spoločné. Čiže A s medzerou nemá, nič sa nerovná. Ak sa nerovná, tak sem sa vpíše hodnota maximálnej hodnoty z predchádzajúcich vzdialenosti. Porovnávame takto diagonálu. Čiže tu a tu je nič, takže sem príde 0. Teraz tu máme Ačko, čiže ideme, už máme podreťazec medzera A, vlastne máme podreťazec A a podreťazec A. Čiže A a A sú zhodné, takže prvá podsekvencia, ktorá je rovnaká, tá vybraná postupnosť do Ačko, čiže sem príde teda maximum z týchto dvoch hodnot plus 1. Hej, tu máte, táto hodnota plus 1. Tak, ideme ďalej. Máme Ačko, máme už vybraté Ačko, čiže ďalej tuto prídu nuly či jednotky, pozrieme. V výsledku prídu už potom jednotky. Máme jeden spoločný znak. Hej, akože dĺžka spoločného podreťazca je 1, čiže sem idú jednotky. Priberieme C. Máme tu AC, tuto je reťazec ABCD AF. Čo máme spoločné? Takže tu nič. A ideme. Je C zhodné s Ačkom? No nie je. Takže sem príde maximum z týchto dvoch hodnôt, lebo už jedna tam bola, čiže sem príde jednotka. C s B porovnávame. CB nie, čiže tam príde zase maximum z týchto dvoch hodnôt a to je jednotka. C s C sú zhodné, čiže zoberieme túto hodnotu, ale pridátame tam plus 1, ale máme o jeden prvok navyše, čiže sem príde 2. A ďalej už máme dva prvky. 2. Dobre? Lebo to C už ďalej nepotom, keď tu bolo znovu C, tak už to sme už použili. Nemôžeme použiť druhýkrát. B. Takže B s Ačkom. Máme tam už teda Ačko použité, čiže maximum z tohto, príde sem jednotka, maximum z tohto. Toto Bčko, mám B, toto Bčko sa vlastne nemôžeme ho vybrať, nemôžeme ho použiť, pretože C je už vybrané. Vybral som C a ja čakám B za C. Hej, čiže nedá sa. Pozrite výsledok, či som použil ho. Použil som ho, takže dáme 2. Dobre, použil som ho. Bčko, BC, ideme ďalej. 2. Dobre. Ideme C. Znovu C. Keď sa tam pozrieme, tak máme 1, 2. Zhodné sú, čiže sem príde 3. OK. F-ko. Ešte tuto pri tom Ačku. Sa tam Ačko zopakovalo, čiže keď si všimnete, tak to je vlastne tiež 0 plus 1, tam sme to nič neporušili. K tomu opakovaniu, čiže trošku som vás uviedol do omylu. Takže ešte raz, že vlastne keď sa zopakuje, tak vlastne ja robím súčet, teda vlastne zoberiem to z diagonály plus 1, tak ale nič som neporušil. To isté tu, zoberiem 1 plus 1 je 2. Čiže či to odkopírujem ako maximum z týchto dvoch hodnôt, alebo takto vždy mi to vyjde 2. Takže to isté máme tu, ideme na F-ko, to je 0, 1, 2, berieme maxima, to je 3, tu sa F zhoduje s F, čiže tu príde plus 1, to je 4. To je časť rozdeľuj. A teraz ideme to spätne skladať. Ja som to uviedol tu v programe, ste to videli. Čiže ideme od konca do najväčšej hodnoty, čiže F je tu 4, takže prvé zhodné, ktoré tam máme, je, zase to skladanie je takéto. V
kóde spätné výpis. Čiže ja postupujem od konca smerom hore a v prípade, že na tej pozícii I je, či idem od konca, ak sa tieto hodnoty rovnajú, tak vypíšem to písmenko, že patrí tam. Ak sa nerovnajú, nevypisujem. A ak sa rovnajú, tak vždy sme k tomu pristúpili tak, že sme postupovali týmto smerom. Hej. Ak sa nerovnali, tak sme brali maximálnu hodnotu, tak sme sa hýbali týmto smerom alebo týmto smerom. Takže tu máme zhodu, takže posun bude týmto smerom, ale zároveň vypisujeme, že je to písmenko F. Čiže písmenko F je v tej postupnosti. Prišiel som sem a teraz stadiaľto berieme maximálnu hodnotu. Písmenka sa nezhodujú, Ačko, Cčko sa nezhodujú, čiže ja idem týmto smerom. Dobre. Môžeme si pozrieť výstup, čiže ideme na ED44, nie je spoločný, iba sa posunieme doľava. Sme tu, to je znak DC, tiež nie je rovnaký, čiže zase ide posun na maximum, čiže ideme sem. Teraz máme CC, je zhodný, to znamená, že posun je týmto smerom a C patrí našej vybranej postupnosti. Máme tu. Teraz máme tu BB, je to zhodné, čiže vypisujeme B, patrí do našej postupnosti a posun je týmto smerom. Teraz máme AC, nie je to zhodné, takže čo spravíme? Posunieme sa smerom k maximu, takže ideme týmto smerom sme išli. A tu máme AA, je to zhodné, čiže vypíšeme Ačko a posunieme sa smerom, odkiaľ sme vyšli. Končíme na IE, rovné 0. A čiže moja najväčšia podpostupnosť je A, B, C, F. Sedí to? A, B, C, F, A, B, C, F. To bola tá ľahšia časť. Dobre? Zamotal som vás dobre, takže ešte raz to rozdeľuj. Ideme spätne, ako keby tento reťazec narastal a pýtame sa, koľko zmien sa musí urobiť, alebo tak, koľko je tých prvkov, čo sú zhodné. A spätne potom, to panuj, že zbierame naše výsledky, ideme spätne podľa toho pravidla, čo sme robili. Čiže či sme išli pripočítavaním, alebo sme išli maximálnou hodnotou. Podľa toho som vlastne spätne skonštruoval tú postupnosť, ktorá tam patrí. Toto máte uvedené v tom algoritme. Paráda, hej? Otázka, dobre, ale keď vám dám nejaký problém, čo s tým ideme ďalej. Takže ideme si pozrieť to edit distance. To je o tom istom, skoro. Je to o tom istom, ale trošku to skomplikujeme. Takže zase si pomôžeme tým, že najprv si ukážeme, ako to funguje a potom skúsime tú istú úlohu aj rozobrať. No. Tak, tu som dal veľmi veľké slovo. Zásobníky sú nuda, dynamické programovanie je zábava. Vyšla takáto tabuľka z toho a tu je postup úprav. No, jasné, že tak dajme tam niečo jednoduchšie. Môžete si vybrať, ako chcete slovíčko. Najprv by sme tam niečo vymazali, niečo pridali. Ja ho tam napíšem a môžeme to potom demonštrovať. Takže dobrovoľník, čo vymyslí slovo. Láka to žda prvý. Ste na zázname. Slovo nejaké pekné. Radšej nie. Dobre, druhé slovo. Skúste vy. A ja som mal tie včera, inakšie dnes je streda. Takže máme dve slova, dva reťazce. A otázka znie, koľko minimálnych úprav typu zmazať, pridať, vymeniť a ešte ponechať sme museli urobiť,
aby sme dostali z tohto reťazca tento reťazec? Odpoveď je 10. Takže znovu, ako to fungovalo? Ten istý princíp, ak dovolíte, tak použijem tieto reťazce a potom sa vrátime k tým podstatným, tomu. Môžete experimentovať. Takže dáme tam reťazec A, B, C, D a F na reťazec A, C, B, C, F. No. Napíše, že to urobila na 3 zmeny, na 3 úpravy. Otázka je, aké. Znovu som z tohto vlastne urobil premenné x, do ktorých som dodal medzery. Čiže prišla sem medzera, a potom A, B, C, D, A, F. A z tohto som tiež pridal medzeru A, C, B, C, F. Znovu vyrobila sa tabuľka. Najväčší jej problém pri programovaní bolo to, že tento reťazec prvý som chcel mať tu a druhý tu a cykly mám presne naopak, že by som potreboval ten prvý tu a pri výpise druhý tu. Takže keď si pozrite tie algoritmy, tak pamäťovo rátajú takto, že reťazec je prvý je tu, druhý je tu, prvý je tu, druhý je tu, ale pri prepise je to prepísané, aby ste to videli opticky, takže prvý je hore a druhý je smerom zvislo. To keď si potom všimnite. Takže sme dali medzera A, B, C, D, A, F. A tu je medzera. A, C, B, C, F. No. Inicializácia, keď sa pozriete, je taká, že zase podobný prístup, ako bol v tom hľadaní podsekvencie. Som na tým dlho zamýšľal, že ako to dať. Takže to je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Týmto sa začína. Zdôvodnenie. Zase ten reťazec postupne narastá, aj ten. A teraz z reťazca medzeru sa na medzeru je 0. Z medzera A znamená jednu úpravu. Na medzeru to je vymazať toto, vymazať AB, vymazať ABC, vymazať ABD a tak ďalej. Podobne smerom dole. Je tam toľko úprav treba urobiť, aby sme dostali jedno z druhého. Lebo to znamená, z medzery dostať Ačko je prepísať. Z medzery dostať AC je prepísať jedno a vymazať, a pridať jedno. Hej. No a teraz postup. Ak sú písmenká zhodné, tak sa nerobí nič. Lebo vlastne, ak chcem ten reťazec transformovať, také má písmenko na správnom mieste, tak to písmenko tam nechám. Čiže nerobím nič. Takže sem dám 0. Ak je tam písmenko rôzne, tak vlastne ja tu robím buď mazanie, alebo prepisovanie, alebo vkladanie. To sa ešte k tomu dostaneme. Takže tu sa vpisuje minimum z tých hodnôt plus 1.
lebo ja chcem ísť, že čo najmenej úprav. Čiže vyberiem, že pôjdem cestou cez najmenej úprav, aby som z medzera A dostal medzera AB. Takže zoberiem cestu túto, čiže mi dostane medzera, dostane Ačko, ale tu musím urobiť úpravu a tá úprava je, že vymažem Bčko. Takže koľko to bude úprav? Vlastne najmenšia hodnota plus 1, čiže sem príde jednotka. Sedí to. To isté tu, najmenšia hodnota 1 plus 1, čiže sem príde 2, sem príde 3, 4, 5. Dobre, to máme tam. Ideme reťazec medzera AC a postupne na medzera AB, medzera ABC, ABCD, ABCD a F. Čiže máme tu zase C a A nie sú zhodné, takže berieme minimum, to je 0 a plus 1. Hej, mám tam jednotku, ak sa nemýlim, za dvojkou. Teraz ideme C, B, nie sú zhodné, čiže berieme minimálnu hodnotu, to je 0 plus 1. C, C sú zhodné, takže ideme týmto smerom. Čo som spravil? Kopírujem, hej. Nič sa nedeje, čiže zoberiem tú predchádzajúcu úpravu a nič nerobím, 0. DC, tu je zmena, to znamená, zoberiem minimum, to je tu, a pridátam jednu úpravu. Tu zoberiem minimum, pridátam, lebo C a sú nezhodné, pridátam jednu úpravu a to isté tu. Sedí to s tým, čo mám tam vyrátané? Zatiaľ sedí. To isté v tejto časti. B a nie sú zhodné, čiže zoberiem minimálnu hodnotu a upravím, čiže pridám 1. Tu nedochádza k úprave, čiže beriem túto hodnotu a vpisujem ju sem. BC nie sú zhodné, čiže dáme sem minimálnu hodnotu, to je jedna z nich, plus 1, to je 2. BD nie sú zhodné, čiže minimálna hodnota plus 1. AB nie sú zhodné, minimálna hodnota plus 1. Nie sú zhodné, minimálna hodnota plus 1. Teraz ideme ďalej. CA podobne, čiže tu máme 3. CB nič, minimálna hodnota 1, čiže 2. CC je zhoda, čiže berieme túto hodnotu. CD je nie je zhoda, čiže berieme minimálnu hodnotu, tá je tá, zvýšime o 1, to je 2. Minimálna, toto je tiež nie, takže minimálna hodnota je 2, plus 1 je 3 a FC minimálna hodnota je 3, plus 1 je 4. Zatiaľ mám podľa tej tabuľky. Ideme ďalej. F-ko, takže vlastne máme celý tento reťazec na tento reťazec, berieme predchádzajúce hodnoty a tam už berieme najmenšie možné úpravy, ktoré boli. Čiže tu máme najmenšiu nezhodné F z A, čiže najmenšia možná úprava je cez 3 úpravy predchádzajúce, plus 1, čiže to je 4. Nie sú zhodné, čiže tiež najmenšia úprava je cez túto cestu, takže BF, máme 3 plus 1 úprava. FC nie sú zhodné, čiže najmenší počet krokov je sem. Čiže máme reťazec AB, AB a máme AC, BC, čiže cez jednu úpravu A plus 1 to je 2. FD to je 2. FA 2 je minimum, čiže 3. A FF je zhoda, čiže berieme hodnotu 3. Takže odpoveď je, cez 3 úpravy ja dostanem z reťazca A, B, C, D a F reťazec A, C, B, C, F. Otázka je, aké úpravy sme robili. Začneme tu na konci. V prípade, že je to zhodné, napíšeme teda, že bolo čo spravené. Nič sa neudialo. Zostalo F. A posúvame sa týmto smerom. Sme tu. A, C nie sú totožné. Zobrali sme minimum, ale keď sme sa neposúvali po diagonále, takže sme išli týmto smerom. Tento smer znamená vymazanie. Vymazali sme ten znak, čiže tak tu sa neudialo nič, nie sú zhodné, čiže tu došlo k výmene. A sa zamenilo za C, čiže Ačko sa zamenilo za Cčko. Takže toto zostalo, výmena.
Išiel som sem, tieto smery sú výmeny. Išiel som smerom... Dobre. Teraz tu sa rozširujú možnosti. Záleží, ako nastavíte podmienku sklája naspäť. Ak by sme išli takto, tak dochádza k vymazávaniu. Ak ideme takto, dochádza, ak sú nezhodné, k výmene. Ak ideme takto, tak dochádza k vkladaniu. Čiže ak sa rozhodnem ísť týmto smerom, vymazávam. Týmto smerom vymieňam. Hej. Takže ja som, podľa toho môjho, išiel som na pozíciu 5, 4, to je tu, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, na 5, 4. Potom som išiel na 4, 3, sem. Zase DB nie sú zhodné, čiže dochádza k zámene. D sa zamení za B. Teraz tu je CC je zhoda, ideme sem, CC je zhoda, či sa nedieje nič. Tu máme ďalej, sme na pozícii 2, 1. Tu som išiel teraz týmto smerom, takže B sa vymazalo. Ide na pozíciu 1, 1, to je sem. Tam vlastne nič sa neudialo a potom sme išli smerom na 0, 0, najmenšie, a nič sa nedeje. Čiže tých zmien bolo 1, 2, 3. Vymazanie, chýba mi tam ešte niečo však. Vymazanie Bčka. Čiže v troch úpravách sa to vlastne upravilo. Takže ešte raz. Tento smer, ak sa zhodujú, ponechanie, ak sa nezhodujú, výmena, znaku za znak. Týmto smerom, ak sa hýbeme, ak to minimum berieme tadiaľto, dochádza k vymazaniu. A týmto smerom, ak sa hýbeme, dochádza k doplneniu. Podľa toho vieme to skonštruovať spätne. Toto sa dá pekne použiť na to, keď chcete testovať, že či heslo bolo dostatočne zmenené oproti pôvodnému heslu. Ak napríklad poviete, že heslo musí mať minimálne 5 zmien, tak čakajte dovtedy, kým vám to číslo v tomto mieste nedá 5. Otázka je, že keď je to zhešované, ako to urobíte. Hej? Ale hešovanie ešte nemali. Takže skúsme teraz nejaké tie pekné reťazce, čo tam dáme. Také, čo sme ešte povsúvali niečo. Takže máme vec a vrabec, vrabcovi. Šesť úprav. A tu už vidíte, dochádza k vkladaniu, čiže to je pohyb. Keď si zoberiete tú maticu, hej, ako sme to išli, tu sme. Čiže hýbeme sa hore, to znamená vkladalo sa písmenko I, odkiaľ som išiel. Ďalej sme išli smerom hore k minimu, zase sa vkladalo písmenko v tom riadku, z ktorého sme išli, čiže vkladalo sa V. Zase sme išli smerom hore, vkladalo sa O. Teraz CC sa zhodovali, išli sme sem, čiže C zostalo. Odtiaľto EE bolo rôzne, takže tu sa nič neudialo. Teraz sme tu. Hýbali sme sa. Ak by sme sa hýbali smerom hore, tak sa vymaže Bčko. Vymaže sa Ečko. A potom sa musí pokračovať spôsobom vymáš, vlož. Takže my sme išli týmto smerom. Potom sme išli týmto smerom.
a VV je zhodné, išli sme týmto smerom, išli sme týmto smerom a koniec. Hej. Čiže z vrabca sa stala, z veci sa stal vrabec. Tak. Môžete si to pozrieť. No a podobne sa rieši ten problém batohu, potom je napríklad problém domina, problém usporiadanej postupnosti a ďalšie iné. Môžete na internete si vygoogliť. Nebude stačiť, keď tieto dve veci dáte s vysvetlením aj s algoritmom. Tak. To máme k dynamickému programovaniu. Viac, čo sa týka, či je to riešenie optimálne alebo nie, či máme nejaké lokálne optimum alebo globálne optimum hľadania riešenia. To uvidíte na optimalizácii. K tomu treba ešte vlastne background, ktorý nemáte, a to je vedieť niečo o NP problémoch, P problémoch a podobne. Tu napríklad, keď nájdeme, že nájdenie tej zmeny, možno taká predpríprava, nájdenie toho, že na koľko prvkov minimálne sa to zmenilo, je veľa možností hľadania. Veľa spôsobov. Môžete použiť backtrack. Hej. To je zložitosť exponenciálna. A keď pôjdeme, že všetky možnosti vyskúšať a keď to riešenie nájdete, overiť, či je to najkratšie možné výmeny, tiež sa nedá robiť tak jednoducho, ako vieme, že je to najkratšie možné riešenie. Čiže spomeňte sa na to potom, keď budete riešiť problematiku zložitosti. Tým by sme skončili tému vyhľadávaní, časť dynamické programovanie. Čiže vyhľadávali sme, tiež sme niečo hľadali, nejaké riešenie. Opa, takto. Čo nás čaká na budúce, keď prídete? Ideme sa pustiť na vyhľadávanie do hĺbky, do šírky a s tým, že budeme používať teóriu na grafoch, to budeme riešiť. Takže vás poprosím, aby ste zopakovali diskrétnu matematiku, časť grafy, spôsob ich zápisu, čo je to vlastne graf, orientované, neorientované grafy, s ohodnotenými hranami, s ohodnotenými uzlami, čo je to cyklus v grafe, najkratšia cesta, čo je to ťah, čo je to trasa, toto by ste vedeli, lebo s týmto budeme vlastne na budúce pracovať. Budeme zapisovať grafy tromi spôsobmi, a to sú matice susednosti vrcholov, maticou susednosti vrcholov a hrán a vymenovaním prvkov. A na to vlastne potom použijeme dva typy vyhľadávaní. Vyhľadávanie do hĺbky, vyhľadávanie do šírky. S tým, že k tomu vyhľadávaniu do hĺbky potrebujete popracovať so zásobníkom, čiže zásobník zopakovať, a pri vyhľadávaní do šírky potrebujete rad. Čiže poprosím vás aj rad si zopakovať. Takže budeme mať ešte raz teóriu grafov, s tým, že algoritmy, alebo štruktúry, ktoré k tomu potrebujete, je zásobník a rad a matica. To je tak všetko, čo budeme k tomu potrebovať. Na základe toho odvodíme ďalšie algoritmy a tým by sme v podstate mohli prejsť na hešovanie a podreťazce v reťazcoch a už sme skoro na konci tohto kurzu. Takže vám ďakujem za pozornosť dnes.